moc, mami. Spí, Slavko. Ďakujem, pán Žoč. Známy mi vravia Hlien. Aha. Pán Žoč, viete, kde ste spravili chybu? Spadol som. Nie, ešte predtým. Kto vie, akej chyby sa pán Žoč dopustil? Nikto? Pozrime si záznam. Tu je to. Áno. Tu. Vidíte? Dvere sú do Korán. Nechať dvere otvorené je tá najvážnejšia chyba zo všetkých, lebo... Môže vzniknúť prievan? Môže sem vniknúť dieťa. Pán Waternoose? Nič nie je tak smrteľne toxické ako ľudské dieťa. Každý dotyk je smrteľný. Nezavriete dvere a dieťa vnikne rovno sem do továrne. Priamo do nášho sveta. Do detskej izby nevkročím, ale za nič. Budeš musieť, lebo potrebujeme toto. Mesto sa spolieha, že ho zásobíme detským krikom. Bez kriku nebudeme mať energiu. Je to riziková práca, preto musíte byť v perfektnej forme. Potrebujem vás sebaistých, odvážnych, tvrdých a hrôzostrašných. Chcem strašičov ako James P. Sullivan. Dobré ráno, Manstropolis. Tu v našom meste máme presne 6 hodín a 5 minút. Príjemné teplote 19 stupňov sa potešia najmä plazy. A zdá sa, že dnes bude príjemné len tak si povedzme leňošiť, driemať, alebo... Stať a rozhýbať si svoje lenivé šunky! Vstávaj, Sally! Nepamätám, že by som si objednal budenie. Nerečni, makaj, ty hustelina! Tak zaber! To si vravíš príšer? Stražba, hop, dieťa nespí. Stražba, dieťa spí. Dve, v jednej izbe. Myslel som, že to vieš. Dobre, Sally, ďalej. Môžeme? Ideš. Tu je. Pozri sem. Nech sa ťa nedotkne. Nesmie sa ťa dotknúť. Každý deň po večeri straší decka v posteli. Pritlač poriadne. Strašič má mať zdravý chrup. 108 alebo 109. Ešte jeden zvládneš? To snad nie je možné. Ani sa pritom nepotí. Je ty. Ide naša reklama. Žiarivá je budúcnosť z Monsters AS. Budem tam. Sme súčasť vášho života, pohod vašich aut, teplo vašich domovov, svetlo vášho mesta. Som zo spoločnosti Monsters. Pozri, Betty. Starostlivým výberom strašidla pre každé dieťa získavame kvalitný trik, ktorý spracúvame na kvalitnú, čistú energiu. Nech už zapnete čokoľvek. Funguje to vďaka Monsters AS. Som zo spoločnosti Monsters. Časy sa menia. Deti už nie sú také naivné. Vystrašiť ich je čoraz ťažšie. Pravda, že sme na to pripravení. Naši najlepší strašiči, nové rafinérie, aj výskum nových foriem ťažby tuku. Sleduj, budem ja.
Hrôzou za lepší zajtrajšok. Už dnes. Sme Monsters, akciová spoločnosť. Strašíme pre vaše blaho. To nie je možné. Oh my. Ja som bol v telke! Videl si ma! Mám fakt talent! Haló? Ja viem! Nebol som super? Videli to všetci? Tvoja mama. Čo povedať, som fotogenický. Spravím ti, človeče. Od dnešku uvidíš moju tvár v telke. Oveľa častejšie. Fakt? V programe Polícia pátra? O čtvrtej ľudovej žiarliš na to, že som krajší. Úspešný deň, drahý. Aj tebe. Hej, Sally, nasadaj. Nie. Hej, kam ideš? Čo Mikey, robíš? je nedostatok kriku. Poďme peši. Peši? Áno. Nie, moje malé drahé potrebujú